Dnes som si pre vás pripravil veľmi zaujímavý príbeh, ktorý už teraz istoto môžem povedať, že vás všetkých prekvapí. Odporúčam vám ho dopozerať až do konca. Všetko sa to začalo jedného dňa, kedy sa žena menom Carrie spolu s manželom Craigom vzali. Bola to veľká láska a chceli byť spolu, tak si naplánovali svadbu. Žena už od detstva snívala o veľkej rodine. Manžel s tým nemal najmenší problém, pretože čo sa týka financií, boli veľmi dobre zabezpečení. V tom čase však ešte netušili, že osud má s nimi nečakané plány. Prešiel rok, odkedy si povedali áno, no zatiaľ o deťoch nemohla byť ani reč. Aj napriek tomu, že sa manželia snažili zo všetkých síl, nedarilo sa im. Prišiel deň, kedy sa matka spoločne s manželom rozhodli zajsť za špecialistom na neplodnosť. Lekár im v nemocnici prezradil nečakanú správu. Kvôli chorobe žiaľ žena nebude schopná otehotnieť prirodzenou cestou. Ani toto ich neodradilo od toho, aby sa ďalej snažili o svoje vytužené dieťatko. Nech sa snažili ako chceli, nič nefungovalo. Manželia už boli zúfalí a nevedeli, čo majú robiť. Keďže ako som už spomínal, po ničom netužili tak veľmi ako po svojich vlastných deťoch. Carrie preplakala veľmi veľa nocí, až jedného dňa jej na sociálnej sieti napísala dlhoročná kamarátka, s ktorou sa nevidela dlhú dobu. Táto komunikácia jej doslova zmenila celý život. Na miesto písania sa rozhodli prehodiť pár slov telefonicky a nakoniec to viedlo k dlhej komunikácii. Jej dlhoročná kamarátka sa nakoniec priznala, prečo ju vlastne kontaktovala. Kamarátka jej prezradila, že bola tehotná a nie je schopná deťom poskytnúť to, čo si zaslúžia. Chcela ich preto dať na adopciu. Manželia snívali celý život o vlastných deťoch, ale netušili, či sa im to vôbec podarí. Preto sa rozhodli tieto dvojičky prijať a vychovávať ich ako svoje vlastné deti. Dvojičky menom Adalyn a Kenna prišli na svet 28. februára 2014. O 3 mesiace neskôr sa im podarilo vybaviť všetko potrebné ohľadom adopcie. Teraz prichádza ten najväčší šok celého príbehu, takže pozorne počúvajte až do konca. Prešiel rok, keď sa im zrazu znovu ozvala jej dlhoročná kamarátka. Teraz sa im ozvala s tým, či budú takí dobrí a adoptujú si aj ich staršie dvojičky menom JJ a Sissy. Vraj mali zložité finančné problémy. Zhodou okolností sa narodili v ten istý deň, len o rok skôr. Keďže po deťoch veľmi túžili a sami ich mať nemohli, rozhodli sa aj v tomto prípade povedať áno. Samozrejme, 4 deti sú už pomerne veľa a vyžadujú si množstvo starostlivosti, času, ale aj financií, im to však ani tak neprekážalo. Razom sa z nich stala 6-členná rodina. Aj napriek tomu, že už boli veľká rodina, stále tužili po svojich vlastných deťoch. Prešlo niekoľko mesiacov, keď sa zrazu žena necítila dobre. Poprosila svojho manžela, aby ju zaniesol za doktorom. Urobil jej potrebné testy a keď sa vrátil, poprosil jej manžela, aby opustil miestnosť. Matka sa bála, čo sa vôbec deje, ale potom si uvedomila, že lekár konal správne. Lekár jej oznámil, že čaká dieťa. Dokonca jej oznámil, že nie jedno, ale rovno dvojičky. Manželia boli z toho nervózni, no všetko dobre dopadlo. Termín pôrodu bol 12. júna 2016, avšak žene už v 6. mesiaci tehotenstva praskla plodová voda. Lekári museli konať naozaj rýchlo a nasledoval cisársky rez. Nebudete veriť, no znovu to bolo 28. februára, avšak teraz roku 2016. Lekári poprosili manžela, aby opustil miestnosť, aby sa mohli poriadne sústrediť. Ich novonarodené dvojičky boli zdravé, hoci vážili len po 600 gramov. Museli tak nejaký čas ostať na jednotke intenzívnej starostlivosti. Nakoniec matku spolu s dvojičkami menom Clarissa a Caroline pustili z nemocnice domov. Teraz mali konečne aj svoje dve vlastné deti. To, čo však prekvapilo celý svet, bola skutočnosť, že všetky deti sa narodili v ten istý deň, 28. februára.